Galaxia má problém. Vstávať, lenivci. Strážcovia sú pripravení. To je dnes deň. Ale na záchranu. Ty si kto? Volám sa Ego a som tvoj otec Peter. Potrebujú pomoc. Vítaj medzi strážcami galaxie. Sú zohratí, nebezpeční, skáp vesmírna loď, a majú premyslenú stratégiu. Znova zachraňujeme galaxiu? Áno. Supergalaktická kinopremiéra. Som Mary Poppins, vážený. Nikoho tu nenecháme. Možno teba. Strážcovia galaxie 2. V stredu o 20:35 na Jojke.